káva, dobrý sluha a zlý pán. Časť 1. Vedel si o tom, že ranná káva ti môže spôsobiť stres, nervozitu a v niektorých prípadoch dokonca aj triašku? Ak chceš začať svoj deň plný energie, bez týchto nežiaducich účinkov, tak určite dopozeraj toto video do konca. Krivka nášho kortizolu prudko stúpa niekde medzi 6 až 8 hodinou rannou, čo je ovplyvnené aj tým, kedy vstávame. Ak vstávame približne 6:30, strop kortizolovej krivky dosiahneme niekde medzi 8 až 9 hodinou ráno. Ak dodáme v tomto čase nášmu telu kávu, keď má najvyššiu hladinu kortizolu, dostaneme sa do nápitku, s ktorým sa telo nevie vysporiadať. A práve preto môžeme pociťovať stres, nervozitu, zvýšený krvný tlak a dokonca aj vyššie spomínanú triašku. Keď vstávame neskôr, strop našej kortizolovej krivky má tendenciu posunúť sa o niečo neskôr. Pre konkrétne odporúčanie sleduj druhú časť, kde ti poviem, ako to robím ja a čo odporúčam aj mojim klientom, a zatiaľ mi napíš do komentára, kedy piješ svoju prvú a poslednú kávu.